ľudia, tu je Sklesk, ja vás vítam u videa zo Slendermana. Tentokrát bude to taká klasická verzia, teraz tam není žiadny wood, je to proste Slenderman. Je to The Age Page, takže máme nazbierať 8 papierikov a ako sa nemýlim, vtedy vyhráme. Takže môžeme si dať Start Game. Tak, ideme na to. Tak, Collect all 8 page. 8, ja som Čech. 8. Tak môžeme ísť na to. Je to taká hororová hra, teraz budem natáčiť viac hororových hier, aby ste sa nebali. Je to čudné, že keď mám šprint, tak dole proste pozerám. A chcel som vám oznámiť, že asi budem s natáčaním končiť. Nie je to isté, ale asi, lebo pretože nemám veľa odobrateľov a proste takto ďalej nevedie nikam a nemám šancu sa nejako preriť nejako vyššie, takže preriť nejako vyššie som povedal blbosť, takže tak nie je tu žiaden papierik na tomto strome. Nie je. Takže som späť. Mal som menší problémik. Tak, mali by sme to nájsť. Nejaké itemy, na ktorým by bol papierik. Slendíka bendíka nie je vidno a tam je plôtik, takže vidíme, že ideme zle. Pôjdeme napríklad tamto cestou, môžeme aj šprintovať troška, lebo neviem, keď šprintujem, mi to tak dáva dole baterku, takže potom sa otočím na Slendy Bendy. Slendy Bendy. Zase plot, ja som proste obklúčený. To je až taká stará verzia, že až taká stará mapka by bola. Neviem. Ale ináč po dlhej dobe je video, pretože ja som, dá sa tak povedať, že ja som si dal pauzu. Takže sa nečudujte, prečo ste nemohli odo mňa pozerať nič. To bola iba menšia pauzička a tak. Mohli by sme nájsť nejaký papier, lebo už ma to tu ľudí chodiť dookola. Paperis, where are you? Hello? Paperis. Ja vám to tam, keď budem renderovať, troška viac osvetlím, takže sa nemusíte báť. Ale Slendy Bendy nikde. To ma troška desí. Volám s gastom, takže sa nečudujte, že mi tu troška kecá. Keca do videjka. On si hraje Minecraft, ja si tu hrajem Slender. Aha, mám papierík. I have a paper, I have a first paper. First paper is my. A už prichádza Slendy Dandy. Slendy, you are here right now. Slendy Dandy. Andy Dandy. Slendy Dandy.
Slendy Dandy. Ja chodím do kolečka. Áno, chodím do kolečka, takže mal by som ísť tu teraz. Sa mi zdá, lebo tu papier nie je. Tak papierik tu asi nebude. Ešte raz to spúkneme. Dlhá chodba, vyskúšame sa pozrieť. Ale nie. Tak asi nebude tu na papierik. Ako vidíte, všetko tu poriadne prehľadávam. Gazd nám aj poradil, že musíme mať veľa papier. Page tu si. Tak. Tak, vidíme z tohto sprostého bludiska, či čo to je. Tak, sme vonku. To sú tieto cikády, cikáni, nie cigáni, to sú tieto cikády, či ako sa to volá. Rasista jeden. Slendy Randy. Tak tam nepôjdeme, lebo tam nám to nejako obzučí. Takže niekde tam je Slendy Randy. Slendy? Tak nie je tam. Dobre, môžeme ísť ďalej. Slendy is nowhere right now. Si tam Slendy? Nie je tam Slendy. Otáčam sa, ale nebojím sa. A sme na začiatku, kde sme sa spavnuli. A je tu niekde Slendy. Ale ja ho nikde nevidím. Slendy Bandy. Ježiš, toto dievča, či čo to je, aj nevydrží dlho behať. A máme tu plot. Je tu niekde Slendy Randy. Troška mu sa pokúsim zdrhnúť. Ešte by som mohol nájsť aj ten tunel. No ale tak ako vidíme, Slendy Randy nikde. Ešte sme ho ani raz nespatrili. Ježiš, my sme znovu pri tom dome, kde sme hľadali. Tak ukáž sa, vylez ty, srač. No poď, nebuď bastard. Ježiš, Gazu, že som sa ťa zľakol. Yeah. Chcem papierik. Máme tu... Dobre, máme tu tieto, možno tu na jednom z nich a máme tretí papierik. Can't run. Neutečieš, ale ja utečiem, lebo som rýchlejší než ty hajtle. To je cigáň.
Oh yeah. Už počujete tú hudbu, to... No už sa ukáž, ty hajzle, ja si to nebojím. Ani nikdy nebudem. Máme tu nejakú stenu. A máme tu papier, 4. papier. Way watches. Pozerá, ale nemá oči, to nedáva logiku. Vidí, ale nemá oči proste. Asi pozerá bruchom, alebo uchom. Slendy Randy, pozeráš uchom, alebo bruchom? Alebo nohou? No už sa ukáž. Nechce sa nám ukázať, lebo je to lamér. Ako by povedal Gast, laméresis. To sme pri týchto stĺpoch, či čo to. Ježiš! Takže je niekde blízko, takže my by sme mohli utekať. To je nejaký osamotený stromeček. A znovu sme pri tom dome. To mne poser. Tak. Si tu. Slendy Bandy. Veď my sme starí priatelia zo škôlky, takže sme sa hrali s pastelkami, ale on prešiel do lesa a už sa nevrátila, utiekola. Je Slendy Dandy. Haló, Slendy. Na čiča, na píp. Slendy Randy, you are here? Joj, to je plot. Joj. Aha, Slendy, Andy, Candy, Bandy, ne. Tak podarilo sa nám uniknúť. Ale vieme, že nás prenasleduje. Vieme, že je za nami Slendy Randy. Slendy. Laméresis, Slendy Resis. Tak vylez a ukáž sa. Tak, Slendy na čiča, už sme sa dlho nevideli. Čiča. Auto. Na tom som išiel so Slendym do škôlky. A je tu papier, 5 z 8. Teraz to má vážne strašidelná hudba. Slendy Resis.
To hudba mi nahne v vodu teraz. Je tu. Mám správu na Skype. Kto mi teraz píše? Dúfam, že to nie si ty Gast. Ne. Tak poď ty bastard, poď! No poď! Takže máme 5 stránky z 8 sme získali, je to dosť dobré, ale... Takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, ďalší like pre Gasta. Keď chcete, aby som takýchto hororové hry viac robil, tak dáme si 15 lajkov, keď chcete. Nie, 10 lajkov a natočím ďalšiu hororovú hru. Nebojte sa, bude aj Annihilation s Gastom a bude aj ešte viac videí, aj bude už aj naša séria z Minecraftu, čo už dlho nebolo, a zdieľajte, odoberajte, komentujte, lajkujte a uvidíme sa pri ďalšom videu, takže čus.